Au! No a mám dôkaz na videu, že som tyranný. Ja, Nie, to už on je nezachrániš teda. No, urobím intro, no čakám. Takže čaute. Takže čaute, moje meno je Erika a toto je Timotej Simon. A ty čo sa ideš o robotu hlasiť? Dobrý deň, ja som Timon, toto je intro. Dneska áno, je tu so mnou moja milovaná, úžasná, tyrajúca I will kill you. polovička Erika. A dneska, ako ste si už mohli všimnúť podľa názvu, ideme robiť make-up. Čo? Tento nápad sa stvoril tu, Tak to je také v malé. tejto... To tu si mu fakt dať. Hej! Ale ja som namaľovaná. Ja nevidím, kto sa týka. Keby teraz odídem zrazu iba. Ja by som to počula inak na môj chat. Fuck this shit, I'm out. Počkaj, ja fakt nevidím. No, prestaň, ja viem, čo ty na to robí. Ani ja som nerozumel. Au, však sedím tu celý čas. Nie, to je klamstvo. Prestaň mi ozvať ruku. Čo? Vôbec. Takže ak sa poviem, že ti ublížim. Čo? Ty mi pri tomto môžeš oblížiť? Ti vypichnem oko. To je strašne divné, lebo ja to necítim. Keď sa maľujem, tak cítim, kde. Čo keď budem vyzerať sexy? Tak počkej. Dobre, ty si odišla zo záberu, vidno ťa iba tu v zrkadle, proste tak. Kamoško, tak začala si od nosu. Čak to je nos! Mám to mimo čela, mám to mimo obočia. Dobre, teraz mám v strede aj obočie. Brežňovské spojené. Tak, kamarát, ja vyzerám, keď som mal hovno na čele teraz. Si pripravený na make-up? Ne. Ale teraz neviem, ako urobiť, lebo nechcem ti to dať rovno na tvár. Lebo to tu všetko tu ošpiním. Kámo, tie moje fúzy, jak vyzerajú. A hlavne to nie jedz. Neolízuj to. A keď som to zjedol? Ja vyzerám jak chorý. Ja vyzerám jak tí domorodci z Far Cry. To je čierny, ne? Bože, chápeš, ja poznám svoj štec. Wow, to je super úžasné. Wow. Trafila som líčko. Lesnú kostku. No, tam to má byť. Ja som to tak čakala. Ty si taký idiot. Dobre, triafam to? Tá nič, no, v uchu som mal štetec pred chvíľou, no. Vieš, ak to máš mať na ušiach. Paráda, že mám bronzové ucho teraz. Vieš, že ty mi celé čas tľapkaš po tej veci, čo mám na vlasy? Že ten bronzer mám úplne nižšie? Hej. Tu. Čo som dostal za kašeľ? Neviem. Však si mi oko rozotrel. Zavri toto oči. To vás baví, dievčatá, iné? Áno. Veď to je pekná. Som nepovedal, že sa ti nepáči úplne. Čo prosím? Čo to je zas? Blush. Koho? To je licenka tekutá. Práve si mi zamazala znamienko, že to oka mi to dáva. Teraz vyzerám, že som zbytý. Je to rúžový štetec? Veľký je rúžový. Dobre. Dobre, to je obočie. Tak medzi nami. Ty máš orientáciu v priestore nulovú. Dobre, skús to ty. V ďalšom dieli. Ne. Áno. Určite to nebudeš robiť na slepo. Prečo? Lebo ty nebudeš vedieť ani čo držíš v ruke a nie, že kde mi to máš dať. Čak ty mi tu položíš veci. Nie, to práve... Nie. Chápeš? Poď sem. No tej. Prečo mi to dávaš do oka? Lebo máš očné. Však ja vyzerám, že mám alergiu a nie. If you see us in the club, we'll be acting real nice. No, teraz potrebujem... A neviem, kde to som to... Čo ty schizofrenik, s kým sa tu rozprávaš? Objíma. Ani to tam nemôžeš dať. You have no power here. Vyber si pravú alebo ľavú ruku. Toto. Dobre. Čo to je? Korektor. Jaký rektor? Korektor. To nejde na oko. Nie, to ide pod. Dobre, mám to v nose. Neviem, či som
malá. Nie, to spadlo, dvihni to. Toto nádobka. Tu je taký vrchlák od dačoho, čo na... Aký vrchnák, daj mi to do ruky. Do ryti? Do ryti si chcela povedať. To čo za zad? Však to je Cicku beauty umelú. blend. Keby si mi pleskala vajco od tvár. Au! Najdemnejšie roku v euro. Čo tým chcel povedať? Čo si to zase vytiahla? Puder. Tak rohovku si mi úplne z make-up. Do nosa. Tiež tu nemáš nos. Palec obcháva do nosa, mi je super skoro vyletel. Maj Rare Beauty blush, keby si. Koho? To je toto tam taká rúžová malá vec. Vidíš to tam? Jaj, hej. To mám, vieš odkedy už? Strašne dlho. Ešte komunisti tu boli? Nie, odkedy sme boli prvýkrát na zahraničnom výlete. V komunistickom Rusku. Tak z Ginka. V komunistickom Rusku? Prestaň! Začam, keď mľaskáš. Dáš mi rubičku. No tvoje pitie tam bude na 200-násobnej hlasitosti. Prečo to robí srandu z môjho pitia? Nemôžem za to, že znie takto. Ty si okysličuješ tú vodu, alebo? Lebo ja sa nemôžem prestať smiať. Počkaj. Kamoško, človek, ktorý pije najdlhšie pohár vody. Tak to ma rozosmievaš. Zároveň nikto nič nepovedal. OK. Máš hlavu červenú. Však ti pukne jak balón. Som to skoro zadúfila práve. Ty ma prestaň. Dobre, zatváram oči, kúkam do notebooku. Ešte koľko toho je? Koľko už iba? Čomu si vytiahla 3 veci a rúž nedostanem? Však áno. Ježiš Kriste. Fuj. A nebí ho, keď toto robí. Prosím. Niekde v alternatívnom vesmíre. Ladies and gentlemen, welcome to the fight. Erica Barlova enters the octagon undefeated. 50 wins, 50 knockouts. Across from her to her two-step to the biggest... Round one, here we go! Erica immediately takes the center of the octagon. Strong pressure right from the start. Watch out, watch out, watch out, watch out! She has done it! Another dominant performance. 50 wins, 50 knockouts. She is the champion. To je top divné video, ja neviem ani ako to komentovať. Neviem, čo sa tu deje, ty sa tu hráš jak na pieskovisku. Toto video je vlastne kampaň na to, pomôcť autistickým deťom sa zabaviť. Pozrite, ako sa hrajú. Prestaň. No. No, Si pripravený na to, že ti džúvnem do oka? prosím. Fuj. Čo matáme tu? Čo, hej? To bol podvod! Cože? To má mať otvorené oko? Respektne. OK. Však ja to mám na nose. Fakt? Ja. Snažila som sa. Už vyzerá jak tie lacné pobehlíce. Kde sú tie rúžové cerusky 3? To už iba ústa? A môžem ísť domov? Čo? Ale takto. No. Čo štartuješ? Zime trabant. To je to, čo som robila pred zrkadlom, keď si prišiel. To si srala? Ty múdry. To bolo včera. Ono to má mať na úst, na perách? No, mal by si to mať, hej. Myslím, že toto ti pokazilo celý make. Doteraz som vyzeral v pohode ešte. Ne. Kde si potom? Mne štípe z toho celá tvár. Hotovo. Dobre, si ready? Môžeš. Krásny som, nie? No. Není to také zlé. Prosím, však vyzerám jak Není monštru. to vôbec také Vyzerám jak zlé. príšera. Vôbec to není také zlé. Keby túto špirálu nemáš všade, tak je to reálne dobré. Na tie ústa, no.
Dobre, dámy a páni, Ale toto... fakt je to dobré. Dobre, ďakujem ti. Vážne je to dobré. Hej, je to úžasné, však pozri, aký som sexy. Dajte like, dajte odber, pretože veľa z vás nemá odber. A prosím. A vidíme sa pri ďalšom videjku.